čo spravili? Nie tu, Sparky, len je tu. No, čas ísť. Z mojich kvetín sú špagety? Sparky! Všetci predsa vedia, že z cestovín mám! Ten malý drak teda vie robiť cestoviny. Oši, idem. Ani šumivý jahodový nápoj ma nedokáže rozveseliť. Jediné, čo dnes chcem, je strašidelná atmosféra. Píp, noc je mladá. Kto vie, čo strašidelné nás čaká hneď za rohom? Určite. Poníky nevedia o strašení ni... Ako vravím, pozemské poníky a jednorožce sa majú veľa čo učiť o skutočnom strašení. Za prvé, treba opustený dom s veľmi brzgajúcou dláškou. Musia tam byť samé pavučiny a ešte tma alebo strašidelné osvetlenie. Fajn, tie hlúpe poníky majú so sebou draka. Získaj ho pre mňa, Misty. Potrebujem jeho dračí oheň a Misty. Nezbabri to, lebo inak. A strašidelná hudba ako... Pardon, prepáčte mi. To nevadí. Davy! Strašidelný dom. Presne toto som myslela. Poďte, poníky, toto potrebujeme. Zábava! Sparky, stoj, ostaň spíp. Bude tam asi veľká tma. Ty sa nebojíš tmy? Či áno, šerif? Kto ja? Nie, kdeže? Radšej buď pri mne, Izzy. Ochránim ťa. Sparky? Úplná tma. Nič nevidím. Sparky! Sparky, kde si? Pip má pravdu. Bavím sa. To je ono, dráčik. Prines svoj dračí oheň priamo sem. Vy ste jedli cesnak? Misty, ticho! O bože, to je ale sila. Prines mi draka, Misty. Inak sa môžeš rozlúčiť so znamienkom krásy. Teda, takéto pavučiny, dosť zastarané. Čo myslíš, Sparky? Ajaj, Sparky, Sparky! Pozrite na mňa, som prilepená! Teraz, Misty, teraz! Po všetkých tých mesiacoch bude dračí oheň konečne môj! Na čo ešte čakáš? Chyť ho! Všetko musím urobiť sama. To bude zlé. O nie! Neboj sa, Opalin. Chytím ho. Sparky, počkaj. Spomal. Už nikdy viac nenájdem môjho dráčika. Ahoj, Sparky. Čože? Kopitu vďaka. Padáme. Videli ste Sparkyho? Nie, ale... Sonny, Pip! Pony tu! Toto je super strašidelné! Tri lístky, prosím. Pip vravela, že je to super strašidelné. Čo som to spravila?